som liek zoberala. Nezabudni potom na tenku. Čau. Tu teraz doprava. A tak my sme impulzívni. Dobre, tak Irenka má s tým skúsenosti, keď sú policajti takí blbí. Mladý muž, teraz si ja natočím, hej, čo tu mám, lebo je to môj majetok. Takže ja natočím aj vás, ako tu sedíte. Nemusíte sa zakrývať, však čo, sa hanbíte sa za to, však robíte svoju robotu. Ja neviem, tak prečo by tu bol? Ja som tu len preto, lebo ma priateľ požiadal, rozumiem, ale vy viete veľmi dobre, že on prišiel a hneď sa sem bez nejakého listu, alebo... Ak ste videli, tak ja som došiel po tom, čo odišli prvýkrát policajti. Vy ste došiel, áno, to je pravda. Vy ste tu nebol na začiatku. Bol požiadaný, aby som postrážil, aby ste si tam nevymenili všetky zámky a počkám, čiže my už, Irenka, my už máme aj zámok vymenený, vieš? Ale iba jeden. Ale je. Kvôli tomu, aby bol. To znamená, že vždy to jeden musíte byť, aby toto, lebo oni samozrejme. vymknú a môžu vám to znehodnotiť. My My sa tu nedostaneme.